veselé muzikantky, ctení hostia a všetci milovníci umenia. Prajem vám krásny podvečer, ktorý sa bude niesť v znamení nádherných piesní a malebných melódií. Dovolte mi srdečne vás privítať na slávnostnom krste albumu s názvom Z pokolenia na pokolenie. Názov vykresľuje odovzdávanie speváckych i hudobných skúseností z jednej generácie na druhú, ako i vzájomnú súhru medzi učiteľmi, hudobníkmi a ich žiakmi. Predstavia sa vám členovia Temperament Cymbal Orchestra, ľudová hudba Javorinka a ľudová hudba Čardáš, detský folklórny súbor Stoškárik a detský folklórny súbor Poničan, ktorí sú zároveň žiakmi aj učiteľmi základnej umeleckej školy v Stošku. Autorom celého projektu je Michal Budinský, ktorý mal na starosti i výber piesní a prípravu hudobného materiálu spolu s Monikou Holíkovou a Michalom Poťapkom. Tak nech sa vám príjemne počúva pestrý kolorit piesní a skladieb z Podpoľania a Hontu. Thank you.
Dovolte mi prosím pozvať se medzi nás na javisko pani starostku obce Stožok, pani Darinu Petrincovú, aby nám povedala pár slov. Dnes večer sa staneme svedkami krstu albumu s názvom, ako tu už bolo povedané, z pokolenia na pokolenie, ktorého autorom je riaditeľ základnej umeleckej školy Michal Budinský. Na nahrávanie sa zúčastnili deti základnej umeleckej školy v Stožku pod taktovkou svojich učiteľov. Základná umelecká škola pre všetky deti a mládež otvorila svoje brány 1. septembra 2014, a to vďaka vtedajšej starostky pani Klimovej. Za svoju krátku pôsobnosť škola zoskupila tri hudobné telesá. Ľudovú hudbu Javorinka, ľudovú hudbu Čardáš a detskú ľudovú hudbu Stožkári. Veľkú zásluhu na to mali pedagógovia z základnej umeleckej školy Michal Budinský a Michal Oťapka, ktorí sú zároveň aj členmi Temperament Cymbal Orchestra. Základná umelecká škola sa podieľa na organizácii všetkých podujatí v obci Stožok, ako sú guľášmajster, úcta k starším, uvítanie do života, tekvičková slávnosť, vianočné koncerty a iné. Žiaci reprezentujú školu aj mimo obce Stožok na spoločenských podujatiach, ako sú napríklad Očovská folklórna hruda, Hontianská paráda, muziky pod Poľanou, podjavorské slávnosti. A v apríli čaká našich žiakov prvé zahraničné vystúpenie v Brne. Nestranný pozorovateľ vystúpení našich žiakov, ako som aj ja, môže konštatovať, že naši žiaci sa postupne menia z amatérov na profesionálov, či to v speve, v tanci, v hre na hudobný nástroj, a to všetko zásluhou učiteľov, ktorí rozvíjajú talent svojich zverencov, za čo im patrí naše poďakovanie. Poďakovanie patrí aj rodičom za podporu svojich detí v láske, v ľudovému spevu, v hudbe, tancu, jedným slovom ľudovým tradíciám, ktoré sa odovzdávajú z pokolenia na pokolenie. Na záver chcem poďakovať našim sponzorom. Gazdovské špeciality Bystriansky SRO, Dataprint, Sedlo Express SRO, Farma Zlatý Vršok Jozef Zvara, Pekáren Uboriakov Krné, Ivan Sivok Hotel Detva, Ubytovanie Jaroslav Čavoj, Meso Údeniny Viera Bystrianská, Slatinská Pekáreň SRO, Kultúrne stredisko Andreja Slavkoviča v Detve, Láni Video a v neposlednom rade rodičom a všetkým priateľom školy. Takisto ešte aj ekodružstvo Kalinka Dušan Lôžka. Ďakujem pani starostke. Za mnou sú už pripravení, ako vidíte, naši najmenší hudobníci, ktorí nám zahrajú dve piesne spod našej brány a Tečie voda z kopu. Takže si myslím, že si zaslúžia ako najmenší veľký potles detská folklórna skupina Stožkári. Nie pozeraj tu na
vyučuje v našej škole výtvarnú výchovu. Vytvorila pre našu školu nádherné logo. Okrem výtvarných zručností prenádherne spieva. Veď posúďte sami. Ďakujem za pozornosť.
Skladba Javorinka z Pliešoviec vznikla v roku 2011 pri súkromnej základnej umeleckej škole Quo Vadis v Pliešovciach z iniciatívy rodičov a pána učiteľa Michala Budinského, ktorý ich pedagogicky vedie dodnes. Za 7 rokov spoločného vyhrávania sa im podarilo účinkovať na mnohých folklórnych festivaloch ako Očovská folklórna hruda, Hontianská paráda, Muziky pod Poľanou a mnoho iných. Za najväčší úspech považujú nahranie svojho vlastného CD s názvom Na tom Pliešovskom rybníčku. V ich repertoári nájdete ľudové piesne z celého Slovenska, ale aj skladby iného žánru. Yeah.
Lenko, a ty nám čo zahráš? Tak hraj. Vznikla v marci v roku 2013. Začiatky boli ťažké, keďže viacero dnešných členov kapely držala svoj nástroj prvýkrát v živote. Chuť, vytrvalosť a takisto nezanedbateľný prístup rodičov však podnietil nielen vznik, ale aj rast celej kapely do podoby, ktorej máte možnosť dnes počuť. Dôležitou osobou pri ich vzniku i raste bol a stále je Michal Budinský. S prípravou jednotlivých členov mu je veľmi nápomocný Michal Oťapka. V repertoári kapely nájdeme piesne z rôznych kútov Slovenska, no ich srdcu najbližšie sú prirodzene tie ich hrušovské. Koncom minulého roka sa im podarilo vydať svoje vlastné CD-čko. Čo ty milá za lásku máš, i keď k vám prídeš, vždy sa hneváš. Ako mi stáš, ej haj nehnevala, zbudím sa na pico. Môžeš, milá, môžeš spáť, ty keď tam bude mandrovať. Keď ty pôjdeš, vyhaj, pôjdem maja, pôjdeme ti nový pár. Keď ty pôjdeš, vyhaj, pôjdem maja, pôjdeme ti nový pár. Hrany hodnička, keď sa budem
Tamarka Zvalová a Nelka Nováčková.
krásne pesničky naučil. Pani učiteľka. A ona tiež tak veľmi pekne spieva, ako vy. Áno. Jaj, no pani učiteľka, a tam už pomaličky prichádza. Dosť rečí, počujem.
som ja ňouka chudovná pre takýho syna. Základnej umeleckej škole tretí rok spev. Síce pochádza z Očovej, ale jej stará mama bývala v Stožku. Vážení prítomní, dovolte mi teraz predstaviť ďalšiu muziku, a to Temperament cimbal orchestra. Zdravím vám, prajem vám všetkým príjemný dobrý večer, ja takisto z tohto miesta. Čo sa týka toho Temperament cimbal orchestra, ja by som si teda dovolil predstaviť kapelu, pokiaľ teda tu nepadali mená, tak by teraz padli. Michal Budinský, tu už bol dneska spomínaný, teda dnes je to ako riaditeľ vo väčšine, ale on je samozrejme cimbalista stále, teda Temperament cimbal orchestra, Slavomír Šurina viola, Milan Gonta kontrabas, a ako host sa dnes predstaví náš kolega Pavel Martinka na husle. Celý tento večer je vlastne trošku tak folklornejšie ladený, ako sa mi dobre vidíte, a ten názov z pokolenia na pokolenie, ako či už sa volá tento program, alebo aj to CDčko samotné, tak vlastne smeruje k tomu, aby teda sa už, ako bolo na začiatku povedané, či už učili žiaci od svojich učiteľov, ale takisto napríklad rodičia, teda deti od rodičov. No a čo sa týka tých učiteľov, tak veľakrát v tom hudobnom živote sa stáva to, že v podstate muzikanti majú takých nepriamých pedagógov alebo učiteľov, ktorých obdivujú. A jedným z takých, ktorý teda patrí medzi tých našich, bol Rinaldo Olach. Ja hovorím preto nepriamy, lebo ja som v podstate ho nikdy naživo nepočul ani nevidel hrať, buď som to počul len z videozáznamov alebo zo zvukových. A teraz vám zahráme piesne, ktoré sú teda inšpirované aj jeho tvorbou. A chceli by sme tieto piesne venovať jednému fantastickému človeku, ktorého ja si pamätám ako vždycky ako veselého človeka. Bol to výborný muzikant, veľmi prajný, veselý človek, ktorý pochádzal zo Stožku, keďže teda tento večer patrí základnej umeleckej škole. A tým je Jarko Melichrčík, ktorý medzi nami už 60 rokov nie je, takže jemu venujeme tieto piesne, tieto melódie, a ak sa zhora pozerá, tak dúfam, že mu urobíme radosť. Thank you.
Ja čakám na dievčatá, a dievčatá neprichádzajú. A už prišli. Jaj, dielky moje. Vedeli sme sa my voľa, kedy pozabávať. Poschodili sme sa, porobili, čo bolo treba, popri tom sme aj jazyky popásli, pospievali, pospomínali. Jaj, veru, že veselo nám bolo. A čo ste tam také porábali? Nuž, kadečo. Ale napríklad sme sa vždy veľmi tešili na párač. No a čo boli tie páračky? Páračky bývali súčasťou dlhých zimných večerov. Z dediny sa poschádzali ženy i so svojimi dievkami a vypomáhali domácej gazdine párať husacie perie. A ja by som tam mohla ísť? Joj moja, ty ešte nie. Tam chodili staršie dievčatá, také, ktoré už boli súce na vydaj. A na čo bolo to perie? Tým popáraným perím sa plnili vankúše, periny a mamky ich potom dcéram chystali do výbavy. Joj, tak to museli ale dlho párať. Zvyčajne sa počas jedných páračiek popáralo perie do dvoch vankúšov i do dvoch perín. Nuž, malo to i iný význam. Z väčšieho peria sa vyrábali masteničky na koláče, z krídel sa používali na písanie brká, no a niektoré veľké husacie krídla sa nechávali na vymietanie pece, alebo s nimi chodili dievčatá po dedine na Luciu. A vraveli ste, že ste sa tam aj zabávali? Joj, na takých páračkách dobre bolo. Najprv sme si rozprávali hrôzo strašné príbehy o strigách, o krížnych cestách, no ale aj rôzne klebety, žarty. Staršie ženy pospomínali na príbehy z mladosti. Nuž, a potom prišla muzika i s chlapcami. Joj, a bolo do rána veselo. Poďme sa aj my zahrať na páračky. Thank you.
večer, chlapci. A počo ste sem prišli? Prišli sme vás sestoškárskej dievke pozrieť. Jaj, nech sa páči. Obzerajte. Vidím, že aj muziku máte, tak si aj zaspievame. Hlboký arčok. Hlboký arčok, vysná vodička. Na seba rôzne masky, v ktorých chodili v sprievode po dedine. Spievali, hodovali, ľudia ich hostili rôznymi dobrotami. Pampúchmi, slaninkou i klobáskami. Hej, moja pieseň bola Fašiangi Turice. Fašiangi Turice.
Moliarom. A čo z toho spustíš? Ani 5 grajciarom. Joj, to je drama. Kúpec ráca. Antanáš, Tobiáš, tak za čo tú smolu dáš? Tak, zagrož. Joj, i to je drahé. Kúpec ráca, zavož, kúpec, zavož. No to je už dobrá cena, poďme tú smolu dáš. Raz, dva, tri. Bolo to 24. augusta 2014, keď som prvýkrát prišiel na obecný úrad do Stožku. A že je tam od 1. septembra 2014 založená Zuška. To znamená, že treba deti, treba učiteľov, treba, aby začala Zuška fungovať. Tak som si povedal takú v hlave myšlienku, že či som blázon, alebo nemal by som byť nejakej v inej inštitúcii, psychiatrické napríklad. No a podotýkam, že veľká pomoc bola v tomto Marcelka Černáková, ktorá tu momentálne není medzi nami, ale chcem ju z tejto pozdraviť, ktorá mi bola takou pravou rukou. Aj mi bola do septembra, no ale Jarko povyváda veci, no tak na materskej teraz, no. A začali sme vlastne od píky, od holej, na holej lúke. A začali sme stavať, nemyslím fyzicky stavať, ale budovať niečo, čo
pre nás bolo, ako keby to bolo naše, aj to naše vlastne je. Keď som videl tie krásne sály, tanečnú, zrkadlové, sieň veľká, krásna teória s interaktívnou tabuľou, krásnych 6 učební pre hudobný odbor, tak som bol úplne nadšený, že všetko je idylické, všetko je krásne. Ale keď som sa ráno zobudil, tak som prišiel do dvoch miestností a deti nedočiahli na stôl písať, tak som si tak povedal, dobre, no tak musíme začať niekde inde a musíme stavať na niečom inom. A tam sa to práve začalo, že začali sme stavať na ľuďoch, na učiteľoch, ktorí v prvom rade majú taký vzťah k dedinským deťom, musím to podotknúť. Nevravím teraz, nechcem hovoriť, že Detva zvolená, tak Detvu by som tiež tak považoval až za také veľké mesto. Bez urážky. No ale v tom prostredí, ktorom je v Podporáni, ktorom sme tu začali robiť tieto veci, tak v prvom rade sme začali stavať na ľuďoch a na učiteľoch a každému som hovoril, nevadí, že máme klavír, nevadí, že nemáme toto. Musíme robiť, musíme začať robiť s deťmi a musíme robiť tak s nimi, aby to rodičia videli a aby mali z toho všetci dobrý pocit v prvom rade a potom ostatné všetko príde. Tak sa to celé nejako zvrhlo a išlo to takým smerom, že rok čo rok deti pribúdali, naberali sa nové deti, do stožku dochádzajú deti z Banskej Štiavnice, z Krupiny, z Rušova, z Priešovej, z Ošade. A zistili sme, že nie je to v budove, nie je to v nejakých veľkých veciach, čo sa týka vybavenia, ale je to v ľuďoch. A myslím si, že to dneska bolo vidieť. Bolo vidieť to. Vidieť aj celé v príprave tohto CDčka. Bolo to vidieť aj vlastne počas celých tých 3,5 roka, lebo je to výsledok nielen dnešnej, alebo mesačnej, alebo polročnej záležitosti, je to výsledok 3,5 ročný a som rád, že sa to podarilo. Jasne, že tá myšlienka skrsla v hlave mne a ešte ďalšie myšlienky mám, ale bez týchto ľudí a bez týchto detí a bez vás rodičov a bez všetkých priateľov, ktorí nám pomáhajú nielen finančne, ale aj morálne a takými malými vecami človek niekedy sa teší, ako naozaj z malých vecí sa teší, že rodičia prídu s veľkou ochotou a to tvorí a to je vlastne ZUŠ Stožok. Poprosil by som Janka Hajducha o moju pravú ruku tiež, že aby prišiel sem. Tie ľudí nenecháme za javiskom, ale ich vyťahneme sem. Takže chcel by som poďakovať Monike Holíkovej. Veronike Malatincovej. No a Maťkám Sponík, Maťke Balekovej a Maťke Sávotovej. Samozrejme, nemôžem zabudnúť na našu moderátorku, scenáristku, priateľku, pomocníčku Radku Budovu.
Sa mi to páči, že moja žena sa tu divá, ako sa poskáva. Nedivá už dobre, na chvála Bohu. No, chlapom kvety nejdem dávať, tých len poviem. Veľmi pekne ďakujem za rady, za pomoc, za to, že sme už 22 rokov spolu na jednom javisku. A je to taká aj vec, že človek je na hraniach spolu, je v práci spolu, je v rodinnom živote spolu a nelezieme si na nervy. Michal Oťapka. Fľašky nebudem dávať, lebo už sú vypité. Rád radom za to, že dneska tu boli a pripravovali tento program. Nebudem menovať všetkých účinkujúcich, ale vypichnem pár mien a tým je samozrejme Paľko Martinka. Dominik Frčka. Miňo Gonda. A ostatní všetci učitelia, ktorí napomáhali pri tomto krásnom projekte. Dneska nám tu zvuk prišiel zvučiť profesionálny zvukár Peťo Gazarek. Aj tomu veľmi pekne ďakujem. No a čo tu to blíka a za fotografiu ďakujem Erikovi Novačkovi. A za kamerový záznam Ľubkovi Lanimu. Od minulého roka, od septembra 2016, ako som tu spomínal, sme na Poníkach. Touto cestou by som chcel samozrejme poďakovať aj pánovi starostovi Jankovi Beňovi, že túto možnosť poskytol a že sme sa dohodli na tom a fungujeme dodnes a ďakujem ešte raz za pomoc a za spoluprácu. No a samozrejme ďakujem aj našej pani starostke Darinke Petrincovej. Aj jej predchodkyni Janky Klimovej. No a ešte menovite ženám z obecného úradu a hlavne Erike, Katke, Peti a Mirke. Za tiež prípravu. Tieto priestory nám poskytlo Kultúrne centrum Detva, takže týmto chcem im srdečne poďakovať. No a ešte spomeniem troška do histórie. Už budem už ako taký ukecaný starejší na svadbe o pol tretej, ale musíte to už vydržať. Pred realizáciou tohto CDčka tiež sme si kladli, že kam pôjdeme, kde pôjdeme, čo budeme robiť, aký budeme robiť výskum, kde sa pôjdeme opýtať, kde pôjdeme požiadať o radu a tú radu sme získali u jednej veľmi milej pani, maminke, nášho kolegu, učiteľa Slavka Melicherčíka, ktorého pozdravujem. Toto je mamina Emília Melicherčíková. Takže jeden kvietok patrí aj jej potom. No a samozrejme, dostanem sa k tomu už podstatnému, na CDčku nám troška tak aj o mne približil tú históriu nielen toho folklóru a tej kultúry v Stožku, ale aj celkovo na podporaní a tým bol Števko Huker, takže jemu veľmi pekne ďakujem za pomoc. No a také dve bodky, ktoré som dostal a také požehnanie o tom, že to CDčko bude dobré a tých dvoch pánov by som chcel aj sem pozvať. Budú to krstní rodičia tohto CDčka, pána Janka Klimu a Peťka Tomovka.
Samozrejme, poprosím ich o pár slov. Dobrý večer, prajem. Prvoradne sa chcem poďakovať za pozvanie tejto muziky. No a prajem veľa úspechov v ďalších CD-šiek. Tak ja musím povedať dobrý večer, že strašne ma prekvapili všetci účinkujúci, či už pedagógovia, alebo tieto deti. Lebo ak to takto pôjde ďalej, tak muzikantov bude viac ako starejšo, ako starejší na svadbe. No a prajem teda veľa ďalších úspechov a zdravia pevného, aby pokračovali, aby táto, tento ich začiatok nebol posledný, ale aby začali teraz tvoriť. A my budeme mať z toho radosť. Ja ešte veľmi pekne ďakujem Erike Pavlenkovi za túto krásnu fľašu so štkárským erbom. V tejto fľaške sa nachádza, ale teraz vážne vám vravím, stoškárska medokýš. Boli sme ľad sekať, všetko sme, aby sme napustili. A, takže to je také, také, taká pamiatka na to, že aby sme nezabudali tie, na tie pramene, skade pochádzame. No a tomto maličkom, v tejto maličkej nádobe je kolofónia. Tá kolofónia, keby sme ho nenamazali sláčik, tak tie husle pomocou toho sláčika nebudú znieť, tak aby nám nikdy nechybala. A aby nám nechybala aj chuť a nejaké také tvorivé myšlienky. Takže týmito dvoma artefaktami budeme krstiť toto CDčko. Ja poprosím Miška o ťapku. Ja som tu našiel takú budu na týchto dvoch pánov, že už keď tu stoja, tak by sa zahrali, nie? S nami. Takže už to je teraz. Z pokolenia na pokolenie sme tu 4, možno že aj 5 generácií. Nevedela, v akej sále budem hrať, tak ten ľubší som sa. Thank you.
Tak aj ja aj z tejto strany by som chcela niečo povedať. Nie len pán riaditeľ bude rozdávať dary, aj my by sme sa mu chceli poďakovať. Takže i v mene svojom, i poslancov obecného zastupiteľstva v Stožku by som chcela vyjadriť pánovi riaditeľovi obrovské poďakovanie za skvelé nápady, fantastickú prácu a ten entuziasmus, akým dennodenne chodieva do práce s úsmevom, vždy rád pomôže, poradí, najväčšiu radosť mám z toho, keď mi zatelefonuje, poď ideme toto a toto urobiť, to mám radosť s ňou. Ale som veľmi šťastná, že takíto ľudia sú, že takíto ľudia chcú robiť, je to fantastické. No a veľké poďakovanie samozrejme patrí všetkým muzikantom, krstným rodičom, teda krstným otcom by som tak mohla povedať, keďže sú chlapi, týmto deťom, ktoré s úsmevom na tvári prichádzajú na tie skúšky. Je to nádherné, ako sa tešia, vedia sa odreagovať, krásne trávia voľný čas a vidíte tie nádherné, fantastické výsledky. Ďalej by som sa chcela poďakovať týmto všetkým muzikantom, učiteľom, vedúcim. Je to niečo úžasné. Sama viem zo školy, aká je to fantasticky náročná práca, ale krásna. Krásna práca, pretože vidíte ten výsledok svojej práce v deťoch. Takže, pán riaditeľ, všetkým obrovské ďakujem. No aj pán poslanec, aby niečo podal, nie len ja. Tak už pani poslankyňa povedala. Myslím si, že pani poslankyňa všetko povedala do našich poslancov a týmto chcem aj ja poďakovať za to, že to, čo sa dali robiť v našej obci a za tú kultúru, piesne, tance a hudbu. Veľká vďaka. Miško, predtým ako ja volám, čo poviem, zober mi toto, prosím ťa. Ťažko je to. To je taká vitaminová bomba pre tie tvoje krásne deti, za to, že tak krásne spievali a tancovali. Nech si toto zachovajú, rozvíjajte toto ďalej v nich. Aby vám to robilo radosť, ale aj im, aby to robilo radosť. Toto príjmite od nás, od ľudovej hudby Čardáš z Rušova, ľudovej hudby Javorinka z Priešoviec. A pre vás, Miškovci obidvaja, Milan, Slávo, vy ste taký ťahúni celého tohoto a pre vás sme si pripravili takú menšiu vitaminovú bombu, ktorú vy zase užite ju zdraví a pevnej sily do vašej roboty. Pravdelo bude porada. Takže, milé deti, milý pán riaditeľ, milý kolektív troch ľudových hudieb, ak som to správne postrhla, tých najmenších nevidím, sú štvrtí. V mene základnej umeleckej školy Dočovej vám chcem srdečne popriať k tomuto výkonu, pretože to, čo ste predviedli na tomto javisku, je niečo úžasné. Dať dokopy takýto kolektív pedagógov a žiakov je pre riaditeľa to najlepšie na svete, pretože školu nedrží riaditeľ, ale drží aj učitelia. Takže ja vám prajem ešte do ďalších rokov veľa, veľa zdaru. A toto je pre malých tanečníkov, pretože tí dneska vyšťavili toho tu veľa zo seba. A pán riaditeľ povedal, že už niečo piť, ja tomu neverím. Pretože ja ho poznám, takže aby bolo čo piť. Takže prispejeme aj my niečím. Príjemný dobrý večer, milý Michal, milá partia, milé krásne deti a kolektív, ktorý sa poznáme. Chcem vám pogratulovať tomuto večeru, popriať Michalovi pevné nervy, zdravie, aby sa mu darilo v tomto jeho eláne, ktorý robí pre celý región. A my sme si takou vzájomnou inšpiráciou, pretože keď človek počuje takú krásnu hudbu, tak človek začne tvoriť a vytvárať aj myšlienky, to, čo môžeme spolu zrealizovať na rôznych festivaloch, čo sa nám podarilo s niektorými členmi ľudových hudieb, či už jednou, druhou, alebo tretiou, či už doma, alebo v zahraničí. Takže ja verím, že sa ešte stretneme v tomto zoskupení, v
tomto formáte, pretože si to určite zaslúži aj väčšie obecenstvo, ako je toto, ktoré bolo dneska excelentné. Gratulujem, Michal, všetko dobré. Ale asi som veľmi ukecaná. Takže ešte raz dovolte mi poďakovať na záver vám všetkým. Boli ste naozaj fantastické publikum. Ďakujem vedúcim, ďakujem krstným otcom, ďakujem účinkujúcim. Vás poprosím ešte, až máte záujem o toto nádherné CDčko, tak si ho môžete, keď budete odchádzať, zakúpiť. No a stretli sme sa a začínali sme piesňou. Tak sa piesňou aj rozlúčime. Ešte jednu, muzikanti, na rozchodnú.